Chce niekto niečo k tomu dodať? Ešte? Ja by som. No, poďme riť. Ja na východze našej krajiny mám 4 malé dzeci. Pamelka, Gašpárko a tak ďalej. A ja na nich plácim alimenty, hej. A teraz, dajak im nevyšlo, hej, to ten mesiac, ich macir všetko rozhajdakala. A ja, že či by si nedala dajaká záloha? Záloha? Aha. Čo to je za... Záloha! Záloha, rovnačne záloha. To je toto isté. Rozumiem. Či by si nedalo na co, bo ja normálne, jak sa na nich spomeniem, ich vyzim chuďatka moje, jak od hladu tam čujace. Však normálne čo s jakým brúšku od hladu tam škvírči. To je strašné. Ja, viete čo, ja mám taký nápad. Čo keby som im upiekla koláče a zabalíme to, pošlime to ako expresný balíček a oni vám potom napíšu, že ako im chutilo. No, super, ale oni nenapíšu. Nenapíšu? Nie. Prečo? Bo oni majú toto dietu. Akú dietu? Takú, že nemôžu olízať známku ani obálku zalepiť bez lepkovú.